Jo, konečne idem domov zo školy. Tak to ma pozval na nejakú party. Do školy som vyhekal toto, neviem ani čo to je. Hej, chcel by som obed. On sa ma bojí, ja neviem čo je toto vešiak. Tu sú kogípkovia všade. Dúfam, že nevybuchnú. Čo? 15? Ja už viem. To je oslava mojich narodenín. Nie. Či nie mojich, ale Minecraftových. No, okej. Na to sa fakt teším. Len mi to trochu seká z tých bubliniek.